Dvoch bratov dvojičky obvinených z drogovej trestnej činnosti a vraždy dnes priviedli na špecializovaný trestný súd do Banskej Bystrice. Dominika a Dávid mali podľa prokuratúry stáť na čele zločineckej skupiny, ktorá pôsobila na území Trenčianskeho a Žilinského kraja. Skupina, ktorá používala nátlak a hrubé násilie na dosiahnutie svojich cieľov, mala týždenne predajom drog inkasovať 100 000 eur. Nátlak a vyhrážanie, aj to mali byť podľa polície pracovné metódy zločineckej skupiny fungujúcej v Trenčianskom a Žilinskom kraji od roku 2010. Predaj drog bol výnosným biznisom, ktorému údajne šéfovali bratia dvojičky Dominik a Dávid. Rozsah tej činnosti bol značný, tak ten zisk sa dá odhadovať týždenne asi na 100 000 eur. Bratia čeliaci obvineniam zo založenia zločineckej skupiny či drogovej trestnej činnosti majú na krku aj obvinenie z vraždy kamaráta Ericha, ktorého popravili mafiánskym spôsobom streľbou zo samopalu a zakopali v lese pri obci Študlov na Moravskej strane. Prokurátor dnes žiadal špecializovaný trestný súd o predĺženie väzby pre oboch bratov. Prokuratúra podala návrh na predĺženie lehoty väzby o ďalších 7 mesiacov. 7 z 12 ľudí zadržaných počas akcie s názvom Twix si už odpikáva tresty schválené súdom. Dvojičkám hrozí 25 rokov alebo doživotie. Súdca pre prípravné konanie špecializovaného trestného súdu pracovisko Banská Bystrica trestnej veci proti obvineným DK spol pre zločin založenia, zosnovania a podporovania zločineckej skupiny rozhodol o predĺžení lehoty trvania väzby u dvoch obvinených do 6. decembra 2018. Súd návrhu vyhovoval v celom rozsahu a predĺžil lehotu väzby, tak ako prokuratúra požadovala. Z toho dôvodu ako prokurátor som sa vzdal práva na podanie opravného prostriedku. Obvinení muži podali proti rozhodnutiu sťažnosť rozhodovať, tak bude najvyšší súd. Z Banskej Bystrice Katarína Kováčiková, televízia JOJ.